Čiže tých pár slov by ste povedali vy, čo nás viedlo k tomu, prečo vlastne? Vy ste príliš dobrý rejtor na to, aby som vám ja napovedal. Tak odohrala sa inštalácia pomníka Hartmanovi Kalcovi. To bol mladý muž, ktorého roztrhali psi na našej hranici práve tu v Bratislave pred presne 30 rokmi. A je strašne dôležité pre nás, aby si ľudia uvedomili, že pred tak krátkou dobou boli doslova stredoveké metódy, akými si snažili komunistickí pohlavári udržať svoj režim. A keď sa človek na tým hlbšie zamyslí, tak zistí, že to, čo považuje za normu, to znamená dnešnú slobodu pohybu, demokraciu a slobodu vyjadrovania, zďaleko normou nemusí byť a ohrozujú každý jeden návrh na budovanie ďalších plotov, ďalších bariér, ktoré bohužiaľ dnes rôzni veľmi pochybní ľudia nad našou. Takže aj o tom je dnešný inštalácia tohoto pomníku. Budeme sa to schádzať každý rok a najviac od septembra z toho urobíme jedno miesto, kde budú chodiť aj bratislavské školy, kde im predstavíme asi 7 alebo 8 fotografií, ako vyzerá roztrhané ľudské telo, bohužiaľ z 20. storočia, respektive z konca 20. storočia, len kvôli ideológii, aby každému bolo úplne jasné, že niečo podobné sa nesmie nikdy opakovať. Takže nech sa páči. Tá predstava, že niekto je schopný dať roztrhať mladého chlapca len preto, aby udržal režim, ktorý už krachoval, všetci sme to vedeli. Cez tento príbeh ukázať svetu tú pravú tvár toho bývalého režimu a tej tragédie, ktorá sa tu na hraniciach odohrávala. A ja si osobne myslím, že to zamáva svedomím národa. Že to môže zamávať svedomím národa. Či to zamáva aj svedomím týchto ľudí zodpovedných za tieto zločiny, to nie som si celkom istý. Vy keď jednoducho nepoviete, že to bolo totálne zlo, ktoré nepatrí do našich životov. Vy keď jednoducho nepoviete, že každý ďalší, kto niečo podobné, čo len náznakom navrhuje, má byť z tejto spoločnosti vytlačený na absolútny okraj, tak riskujete, že raz tu budú stáť naši potomkovia a budú krútiť hlavami, že sme to nechali tak. Táto udalosť má byť akýmsi takým mementom, najmä pre mladú generáciu, pre mladých ľudí, pretože on predstavuje práve tých svojich rovesníkov, aby si oveľa viacej uvedomili, čo znamená hodnota slobody, hodnota demokracie, občianskej slobody. Aj dnes nájdete ľudí, ktorí vám povedia, že treba znova postaviť nejaký plot. Ten síce fakt, aby nás ochránil, ale verte mi, že tí pohraničníci, ktorých sme spomínali práve, takisto si mysleli, že chránia nás ostatných. Pýtate sa, že prečo pamätník? Už predovšetkým preto, že tu zomrel nevinný človek, zomrel len preto, že chcel byť slobodný, zomrel za okolnosti, ktoré sú zverstvom, ovšem nie zverstvom zvierat, zverstvom ľudí. A dodnes neboli vyvodené konsekvencie. A je vecou aj nášho svedomia, ako sa s tým vysporiadať. Toto je prvý krok, ale mali by nasledovať ďalšie. Mala by sa vykonať spravodlivosť v súlade so zákonom, v súlade s morálkou. Totiž tí, ktorí nemajú pamäť, ako keby nemali vlastnú identitu. To platí aj o jednotlivcoch, aj o národoch, aj o krajinách. Ale dovolte, abych uzavřela svůj dnešní příspěvek na tiskové konferenci tím, že bych chtěla velice srdečně pozdravit paní Karolu Tauc, sestru Hartmuta Tauce, která nás přijela dnes navštívit, která žije v Drážďané. Děkujeme, že jste tady se mnou. Tomu vizuálu pamätníka dominuje zrkadlovo obrátené meno Hartmuta Tauca. Ako keby fungovalo spojenie na diaľku medzi výtvarníkom, autorom pamätníka Ferom Guldanom
a sestrou Hartmuta Tauca. Oni sa v detstve totiž nazývali menami, ktoré čítali odzadu. Možno mnohí z nás takisto. Ale je v tom aj hlbší zmysel. Človek, ktorý uteká z neslobody za slobodou, tak tomu sa nepozeráme do tváre, ale vidíme jeho chrbát. Do tváre sa mu budeme môcť pozrieť vtedy, keď vykonáme zadosť spravodlivosti. Možno potom sa to meno bude môcť otočiť naspäť z tej zrkadlovej polohy do štandardnej.